Takže my sa chystáme akurát dorábať to, čo sme nestihli predtým, ako sme sa vydali na prvú cestu. Tu idem spraviť vývod vody, ktorý pôjde sem dozadu. Táto doska pôjde tiež nová, lebo je poohýbaná a bude tu sprška na nohy alebo na čistenie záchoda, tie čuránky, čo tam sú. To dokončíme sem vysúvaciu poličku. Pod posteľ nám treba dokončiť šuflíky, sem výsuvné sedenie. Pod kuchyňou nám svietia už len 3 ledky, takže to ideme vymeniť za nové. A takisto spodnú skrinku aj s dvierkami, ktoré nie sú dobré. Pôjdeme rozmontovať kuchyňu, trošku to tu prerobiť a tie 12 mm dosky, čo som myslel, že budú dobré, ktoré sú použité niekde, tak ich idem vymeniť za 15 mm, lebo sa pohýbali. Takže poďme na to. Počasie som zistil, že sa nevyrezávajú diery na batérie do dosky, ale vyreže sa normálne celý kus. Keď som pracne všetko vyčistil, vyrezal a obrúsil, tak mi potom bohužiaľ doska praskla na tej tenkej strane a museli sme kúpiť novú. Na tej tenkej strane má cca 3 cm, aj keď odporúčanie je myslím, že 5 a viac, ale bohužiaľ nedalo sa kvôli tomu, ako to tam máme a 3 cm bolo maximálne, čo som mohol nechať.
Túto truhlicu máme ako extra odkladací priestor pri posteli a v podstate som na ňu potreboval namontovať iba nový vrch, ktorý by bol pevnejší a rozdeliť ho na dva, keďže pod tou menšou časťou máme kôžno špinavé prádlo a nevždy to potrebujeme otvoriť celé. Tak, skrinka k posteli. Skrinka na špinavé prádlo. Teda otvor. Takže ideme si sem prihodiť panel. A ten si pekne označíme plastelínou. Toto označovanie plastelínou bola jedna z najhorších vecí. Predtým, keď som robil prestavbu, tak som to označoval čiernou farbou a bolo to celkom fajn. Myslel som si, že toto bude lepšie, ale nič moc. Našťastie tých panelov nie je veľa. Takto isto sa dávali aj zadné dvere, ale to natočené nie je. Označím tú plastelínu ešte farbou, lebo všetko je na chuja a tá plastelína sa neprilepí. Máme to nejako označené a budem dúfať, že to trafím. Si ideme teraz urobiť rám na okno, kde si dáme záves. Tiež som tam dal takto plastelínu, otlačil som to do drievka. Drievko som si už vyrezal, ideme to tam prichytiť. Dáme tam rúčky, urobíme celý rám a potom ho pôjdeme namalovať. Zozadu tohto drievka som si ešte nalepil takúto lištičku a vlastne sem nalepím potom tú drážku s háčikmi a tak pôjde záves. Nainštalujeme si takéto krásne ručky, čo sme si kúpili v Leroy Merlinovi. Krása. Rámček máme hotový a ideme si tam dať lištu na záves. Konečne pripevňujeme aj našu sieťku proti hmyzu, ktorú sme už mali kúpenú.
ale teraz vieme, že ďalšia cesta ide smerom na sever a očakávame tam hojne komárov a iného hmyzu, takže už je to nutné. Môžem nastupovať? Poď. Auto išlo do servisu, takže som dal nádrž na odpadnú vodu dole, ale aj tak som chcel prerobiť uchytenie, lebo sa mi to nepáčilo, ako som ho spravil prvýkrát. Pri prvej ceste našou dodávkou po plážach sme zistili, že by bolo dosť vhodné mať takúto spršku hneď pri dverách, aby sme si vedeli po ceste z pláže umyť nohy a je to aj fajn, keď vylievame nádrž na čuránky, že to vieme rovno vypláchnuť. Jednoduchá sprška zo všeho všudy za 30 € z AliExpressu.
Keďže sme veľa používali rúru, tak sme cítili, že niekedy to teplo nejde moc dobre preč, tak dávame aj takúto mriežku. Aj keď okolo rúry máme dosť voľného miesta, si myslím, kade by mohlo ísť to teplo preč. Budeme radi, ak sa pozriete na naše Hero, ktoré je podľa nás za veľmi dobrý peniaz. Nájdete tam náš 16-minútový vantur, kde vám ukážeme, ako vyzerá naša dodávka. Nájdete tam napríklad aj mapu Sicílie a Levkady, kam sa oplatí ísť, kde spať, čo vidieť, kde načapovať vodu a rôzne ďalšie iné informácie, fotky a videá, ktoré nie sú zverejnené na našom Instagrame alebo YouTube.体をしてざその A ako to už býva, tak sa blížila ďalšia cesta a už som nestihal moc natáčať, takže už vidíte iba výsledok. Ďakujeme za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa na budúce.